lepšie, tak oproti iným ročníkom sme zapracovali na koncepcii offense. Tak celkom to nebolo to ideálne, trošku na hlavač chrípalo, ale konečne je to také dostačujúce pre nás. Už dlhé roky stávame na dobrej, kvalitnej obrane. A sa nám to, prináša nám to ovocie, lebo v podstate vždy, v každej sezóne, alebo respektíve za posledné roky, sa dostávame do play-off a je veľmi dôležité pre nás. Máme tam dobrých hráčov, troška sme porobili zmeny, presunuli sme niektorých hráčov na iné pozície a